Dobrý deň. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi dnes privítať vás na špeciálnej udalosti, ktorá sa uskutočňuje v Holiči. Spoločnosť Autovalušek služby otvára nový showroom značky Kia. Ja pracujem pre spoločnosť Kia na pozícii generálneho riaditeľa už viac ako 5 rokov a za tých 5 rokov prešla spoločnosť výraznými zmenami. Na jednej strane si môžete pozrieť naše autá. Celá naša modelová paleta prešla za 5 rokov výraznými zmenami. Ako prvý a zatiaľ stále jediný na trhu sme zaviedli 7-ročnú záruku a zároveň s novými modelmi, s posilňovaním pozícií na trhu sa mení aj dizajn našich predajno-servisných stredísk. Takže som veľmi rád, že spoločnosť Autovalušek služby pristúpila po minuloročnej dohode k veľmi rýchlej realizácii výstavby tohto nového stánku. Myslím si, že keď sa pozrieme okolo, tak naozaj je to reprezentatívny stánok na veľmi dobrej polohe a predpokladám, že výrazne zvýši spokojnosť zákazníkov z tejto oblasti. Pánovi majiteľovi by som chcel zablahoželať a zagratulovať a zároveň držať palce alebo poželať veľa šťastia do budúcnosti, lebo po tom, čo získal túto spoločnosť v minulom roku, dá sa povedať, že aktuálne musel výrazne zainvestovať, aby splnil naše minimálne štandardy, ktoré máme teraz aktuálne na Slovensku. A pevne verím, že bude úspešný, že tá investícia mu prinesie veľa nových ďalších spokojných zákazníkov a želám mu veľa úspechov.